Riesling rínsky, ročník 2013, výber z Rozna Vinodol, je v edícii Winemaker's Cut. Už edícia naznačuje, že to je víno, ktoré si ja v tomto ročníku naozaj veľmi vážim. Ba možno by som ho považoval za jedno z najlepších za ročník 2013. Nie je každým rokom, aby Hrozno bolo napadnuté ušľachtilou plesňou sivou, v tomto prípade Botrytis cinerea, ktorá spôsobila to, že Riesling rínsky, alebo na Rieslingu rínskom sa začali tvoriť hrozienka, až cibéby. Hrozno dosiahlo cukornatosť výberu z Hrozna 24,4 cukornatosti a v mušte bolo 11 gramov kyselín. Naozaj parametre, ktoré poukazujú skôr na nejaké nemecké vína. Vo víne nám zostalo 25 gramov zbytkového cukru, ale 8,5 gramov kyselín. Čiže víno je veľmi dobre vybalancované a vyvážené. Vo vôni krásne ovocné, vôňa lipového kvetu, jemne agatového medu, chude korenistá, pikantná, naozaj s takou pikantnou kyselinkou, cukor je veľmi dobre integrovaný. Možno je to vínko momentálne ešte mu chýba určitá elegancia a noblesa, ale to je víno na niekoľkoročné zrenie. Naozaj si myslím, že to je víno, ktoré nám bude mať čo povedať aj za 3, za 4 či za 5 rokov. Dúfam, že budeme mať možnosť